Takže zdravím vás pri ďalšom videjku. Ahojte, čaute. Dneska si dáme nejaké technologické videjko. Samozrejme, s čím iným ako s dronom, keď nie s telefónom alebo s počítačom. Máme tu, dá sa povedať, takú novinku od DJI, ktorý si rozbalíme, pozrieme, zhodnotíme, porovnáme. DJI Mini Pro a pozrieme sa, ako sa vlastne tie drony aj evidujú na dopravnom úrade. Sú dve možnosti, o tom si povieme neskôr a my môžeme ísť pomaličky na to. No. Dvoma baterkami. Takže 3 baterky. Keďže je vonku pekne, berme bike, vybehneme na kopeček, kde si o tom drone niečo viacej povieme, aj si zalietame. Got it up in her stand like my name's a problem, they don't wanna let it say it loud. Hey! You're laughing, I'll feel just fine. Didn't sting. Okay, it stung. Takže ja vás vítam v mojom provizornom štúdiu v prírode. A my môžeme pokračovať. Začneme asi tou brašňou, ktorá vyzerá byť celkom kvalitná. Neviem, či to je asi nejaká koženka, ale rozhodne by som